Čaute pri druhom kroku na poskladania Rubikovej kocky. V tomto kroku si dokončíme prvú vrstvu. V minulom kroku sme si spravili takto biely kríž s týmito sme si zároveň zarovnali strany. Tak v tomto kroku si doskladáme prvú vrstvu. Prvá vrstva sa tak doskladá, že si nájdeme roh, čo je tuto, v tejto úrovni. A biely roh to musí byť. A budeme ich umiestňovať sem. Takže robí sa to tak, že nájdeme si biely roh a tento roh je napríklad modro, červeno, biely. Biel tam musí byť, jasné. A túto červenú farbu dáme k červenej. Takto. Takže teraz červená s červenou pasuje, modrá s modrou pasuje. Tak. A keď máme toto, tak keď je biela tu, ideme na tú stranu, keď je biela tu, ideme na tú stranu. Tak teraz je biela tu, ideme na tú stranu, takže teraz ideme na tú stranu, čiže doľava, hore, doprava, dole. Takže dostali sme roh sem, vlastne, kde sme chceli. Napríklad tento roh je na správnom mieste už nastavený, lebo červená je s červenou, dobre, a zelená je so zelenou, dobre, takže je na správnom mieste, takže ideme. Teraz je biela ploška tu, tak ideme na tú stranu, takže ideme doprava, hore, doľava, dole. A dostali sme roh na správne miesto. Ďalej máme tento roh, dáme si s oranžovou, zelená je so zelenou, takže pôjde, sedí a ideme. Teraz je vlastne biela ploška tu, takže ideme tým smerom, takže ideme doľava, hore, doprava, dole. A vlastne sa nám roh dal na správne miesto. A posledný roh, ten máme, už som si dal na správne miesto, pretože oranžová musí byť s oranžovou, modrá pasuje sem, takže vidíme, že pasuje, tak teraz je biela ploška tu, ideme na ten smer. Takže ideme doprava, hore, doľava, dole. Že ako vidíte, sme dokončili prvú vrstvu. Tak môže nám nastať taká situácia, že ani roh s bielou ploškou není v tejto hornej vrstve. Môže byť taká situácia, že ten roh je takto hore alebo dole. Tak ako to vyriešime? Ten, ktorý roh je dole, ak to chceme dostať napríklad sem, tak spravíme, že tuto je, dáme si pod tam, kde nemáme bielú plošku, a ideme, takže keď je tu, tak ideme hore o 2, tak, a vlastne si ho dostaneme na túto úroveň, kde chceme, a už tuto vieme, takže zelená so zelenou, oranžová s oranžovou, biela ploška tu, ideme na ten smer, takže ideme doprava, hore, doľava, dole, a túto plošku si ešte dáme na miesto, roh teda, zelená s zelenou, červená s červenou, biela ploška tu, na ten smer ideme a ideme doľava, hore, doprava, dole. A tým pádom ešte vlastne jedna ploška, takže keď je hore, tak spravíme tak, že to si musí sami prísť vlastne, ale nejaký taký štýl sa dáva. A ideme takže oranžová s oranžovou, modrá s modrou, a ideme takže biela ploška tu, na ten smer ideme, takže ideme doprava, hore, doľava, dole. A tým pádom je prvá vrstva dokončená. Takže toľko na toto video. Čaute.